Ty vieš, sa deje v tvojom tele, keď sa bojíš povedať pravdu. Neuroveda hovorí jasne. Aktivuje sa kortizol, hormón stresu. Tvoje telo okamžite vyhodnotí situáciu ako ohrozenie. Podobne ako keby ťa náňal lev. Preto cítiš tlak na hrudi, trasenie alebo suché ústa. Nie je to o tom, že si slabý. Je to iba chemická reakcia tvojho tela na strach z odmietnutia. Ak žiješ v tomto režime dlhodobo, tvoje telo si zapamätá, že pravda je nebezpečná. A začneš mlčať, potláčať svoje pocity a žiť v programe klamstiev. A teraz mám dobrý odkaz pre teba. Tento program sa dá zmeniť. Dýchaním vieš znížiť kortizol, vyčistiť staré bloky a vrátiť telu pocit bezpečia. A vtedy zistíš, že povedať pravdu nie je hrozba, ale sloboda. To, ako to ostatní vezmu, to je ich problém. Toto je to, čo robíme v rámci metódy Kód víťazov. Učíme žiť v pravde a v radosti. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.